OK, takže čaute ľudia, vítam vás u prvého videa na tomto kanále. No a teda dnešné video je tutoriál o tom, ako používať túto skvelú sekerku. Veľmi obyčajnú sekerku. Veľmi obyčajnú, musím povedať. Veľmi obyčajnú, musím povedať. OK, takže každopádne ideme na to. Takže, ako prvé, musíme si vyznačiť zónu, ktorú budeme editovať. Tým, že položíme prvý blok a na druhej strane druhý blok. A teraz som si vyznačil zónu medzi týmito blokmi. Lenže, pokiaľ chcem do tejto zóny pridať aj výšku, tak si ju nastavím na jednom z blokov. A keď mám tu vybratú výšku, tak sa teraz pozerám na tento blok. Takže to tu povedzme, že nejsú. Ja čak by vás zaujímalo, aký mám texture pack na túto skvelú oblohu, tak je to táto Dramatic Sky. Určite si to nainštalujete. Vyzerá to skvelé, hlavne v noci. Akože je to brutál. OK, takže prvý blok, to dole, zničíme. On sa respawnne, to nič. A na druhý blok klikneme pravým tlačítkom. A teraz použijeme komand lomeno, napíšeme set, vybereme nejaký blok a dáme enter. A celá zóna sa zmení na daný blok. Všetko vnútri je tiež vyplnené. Pokiaľ si omylom zadal zlý blok, tak nemusíš rovno celú vec deletovať, ale stačí zadať lomeno undo. Alebo si to môžete nastaviť na nejaký krajší blok, trebárs diamantový blok. Lenže teraz si tu ja nechcem, trebárs keď dám teraz lomeno undo, tak to budú tieto dva cherry bloky. Ale problém sa dá vyriešiť tak, že dáme lomeno set a nastavíme air. A všetko je vlastne vzduch. Zaujímavé je to, že ho môžete nastaviť aj na tento špeciálny blok light, čo je vyslovene blok svetla. Tuto v operátor Unity to vidíte, toto sú bloky svetla. A keď ho držíš, tak vidíš tie bloky svetla. Je to cool hlavne, pretože keď chceš nastaviť, že aby to nebolo vidieť, ale chceš tam mať predsa len nejaký ten vzduch, teda a chceš tam mať to svetlo hlavne, tak proste toto je ideálne. A je aj dosť viditeľné, že keď to teraz vrátim, tak proste je to preč. Nemusíte sa akože vôbec báť, lebo tie dva bloky sú tu stále vyznačené. Oni sú iba taká pomôcka, to znamená, že to je v pohode. Alebo tu môžeme dať proste neviem čo, kľudne si tu môžete aj, ale môžete si nastaviť na hociaký blok v Minecrafte. Ide to tu fakt na hociaký. Myslím, že to tu ide aj na tieto structure voidy by to malo ísť tiež. Proste je to zaujímavé. Lenže pozor, je tu jedna vec. Ak si už označíš nejakú inú zónu, tak už táto je automaticky odznačená. Nastavíme to trebárs na diamond block. A už sa nenastaví táto zóna, ale tá, ktorú som vyznačil. Čo je jedna dôležitá vec, to si pamätajte, pretože môže to byť dôležité. OK, takže sme tu v tejto zombie dedine. A ukážeme si príkaz, ako skopírovať nejakú časť, ktorá sa ti páči. Dobre, úplne by som vám tu neukazoval na kostol, lebo ten má dosť tých tvarov a úplne by sa to dosť zle ukazovalo. Ale ukážeme si to treba na tejto farme, ktorá je na toto vyslovene ideálna. Dobre, takže idem skopírovať túto farmu. A to tak, že sem položím prvý blok. Pozor, musí byť tuto, lebo potom by sa vám toto drevo neskopírovalo. By sa vám skopíroval namiesto neho tento cherry plank. Ako sem ja dám, tak by sa to skopírovalo s týmto cherry plankom. Aj s týmto sa to samozrejme skopíruje, to si treba odstrániť potom. A ďalej to dám sem a ešte o jeden blok vyššie, lebo sú tu aj tieto semienka a komposter.
Dobre, prvý blok vyznačíme, druhý blok a teraz dáme komand lomeno copy. A týmto komandom sme práve skopírovali týchto 198 blokov. Áno, možno sa to nezdá, to je reálne 198 blokov. Dobre, a teraz sa presunieme na miesto, kde to chceme treba položiť a zadáme lomeno paste. A štruktúra je skopírovaná. Určite bez chýb. Určite 0 chýb. To je dokonalé skopírovanie. Dôvod, prečo takto je vlastne to, že ja som skopíroval iba tú farmu, lenže no, vyslovene som neskopíroval tú zónu kocky, no. Takže je to také dosť, taký bug, tak povediac, no. Ale ak si vyznačíte jeden spot, tak samozrejme, že sa skopírujeme. OK, ľudia, takže ako ďalšie si ukážeme, ako, no tak povediac, vyrobíte steny. Je to zaujímavé, znova si vyznačíte svoju zónu. Dobre, ako prvé máme blok, od ktorého sa odvíjame až sem a potom výšku. Znova si vyznačíme tieto dve zóny a odstránime pomocné kocky. A teraz zadáme komand lomeno walls. A vybereme nejaký ten blok, čo chceme. A nevznikne nám tento vyplnený štvorec, ale vzniknú nám takto steny. Čo sa dá dobre použiť pri nejakých escape roomkách, keď napríklad dáme lomeno walls, lebo vám už je to ku práce, tu si už vyznačíme túto zónu. A proste to klikneme a rovno máte vyslovene skvelú escape room. Alebo môžete si označiť túto zónu a túto zónu. A proste to zmeniť na tie light bloky. A proste sa to môže veľmi zísť, lebo teraz sa to nezdá, ale keď si dáme čas na noc, tak proste vidno, že to svieti. Aj nejakým zázrakom cez ten bedrock, na to sa nepýtajte. No a proste tak sa dá skvelé, že reálne, kámo, ten texture pack je skvelý, hej. Ako áno, trošku nemá Minecraftový, môžete ma za to kritizovať, ale ten západ slnka, akože vynikajúci texture pack, určite si stiahnite. Ináč, ak na toto video dáme, čo ja viem, 10 odoberateľov, je to prvé video, nemôžem chcieť veľa, tak by som mohol ukázať všetky moje texture packy, pretože toto je, takto si vlastne môžete vytvoriť to skvelé bedrock väzenie. No a tiež je to výhodné, hlavne preto. Ideme sem. Proste strašne veľa blokov si chcem vyznačiť. Bedrock. A proste je to vynikajúci priestor, ako som hovoril, na tú escape room trebárs. Takže je to veľmi dobré a podľa mňa by ste si teda mali WordEdit stiahnuť. A každopádne, pokiaľ chcete video, ako si stiahnuť WordEdit, tak chcem na tomto videu aspoň 15 odoberateľov. Za 10 sú texture packy, za 15 je ako si stiahnuť WordEdit. To myslím, že je celkom jednoduché sem dať odber. Takže daj odber a uvidíme sa u ďalšieho videa zase niekedy. Tak čus.